nerozumieť po Slovensky Poslanec, tieto pokrytecké minister, keci ale prosím, o tom, že čo s tým urobíte, ma vytáčajú do nepričetnej. Ke... Poslanec Valášek z progresívneho Slovenska opätovne opakoval otázky, na ktoré keby chceli poznajú odpoveď. Oni však rozprávajú stále to isté dookola a debata s nimi je úplne zbytočná. Pýtal som sa pána poslanca, nech mi ukáže teda tie korupčné kauzy smeru slovenská sociálna demokracia, za ktoré boli naši politici odsúdení. Veď ani jedna taká vec nie je, nerozumiete po slovensky. Ani jednu takú ste nezačali stíhať za posledné 4 roky. Vy, pán Valášek, ste boli súčasťou vládnej koalície, boli ste v parlamente. Takže ešte raz, tieto pokrytecké keci, že čo s tým urobíte, ma vytáčajú do nepríčetnosti. Keďže k dispozícii máte 40 rozhodnutí. Máte rozhodnutia Najvyššieho súdu, Európskeho súdu pre ľudské práva. Všetky rozhodnutia sú verejné a pravidelne z nich citujeme. Na záver je dôležité poukazovať na to, ako progresívci rozmýšľajú. Ako popierajú rozhodnutia súdu aj toho európskeho, len aby presadzovali svoju pravdu.